Čau chlapi, chcem sa s vami podeliť o moju skúsenosť, pretože som ešte prednedávnom zažíval obdobie života, kedy som sa viac menej trápil a zažil som sklamanie v biznise a nefunkčný vzťah a obviňoval som sa, že som to celé nezvládol a žil som v strachu z premárneného života a v obavách, že už ma nič dobré nečaká. Ale vedel som, že je možné žiť naplňujúcim a láskyplným životom a že to pravdepodobne nie je výsledkom náhody, ale že sa potrebujem obklopiť ľuďmi, ktorí už prešlapali kus cesty a vedia ako na to. A Dynamic Education mi pomohlo prekonať tie najťažšie chvíle, za čo som obrovsky vďačný. A keď som sa neskôr dozvedel o komunite Klub víťazov, vedel som, že to je správna cesta a neváhal som ani sekundu, čo teraz považujem za najlepšie rozhodnutie v živote, pretože dnes vidím všetko inak. Získal som prácu v zahraničí, ktorá ma baví a prináša mi finančnú hojnosť. Poznávam ľudí a vytváram si nové vzťahy, priateľstvá a kamarátstva a začínajú sa ma otvárať možnosti, o ktorých sa mi pred rokom ani nesnívalo. A naviac som si neskôr uvedomil, že sa mi plní taký tajný zabudnutý sen byť súčasťou niečoho väčšieho, čo vnímam, že má obrovský kolektívny presah, pretože keď sa pozrieme na to, čo sa deje vo svete, v ktorom žijeme a akým smerom sa uberá ľudstvo, tak mám pocit, že ľudia ako my, ktorí nie sú ovce a nie sú obeťami systému, ale vedia budovať, majú schopnosť budovať svoj život, vedia vytvárať kvalitné vzťahy, zakladajú funkčné rodiny a vedia vychovať svoje deti, tak tieto deti sa budú veľmi pravdepodobne v budúcnosti podieľať na vytváraní základov novej spoločnosti, čo si myslím, že je úctyhodný počin a v tomto vidím ja vyšší zámer. Takže pozdravujem všetkých, ktorí sa neboja ísť proti svojim strachom a chcú sa stavať lepšou verziou seba samého. Pozdravujem Klub víťazov. Čaute.